Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Change the Zmenený. A pôjdeme spolu a sa pozrieme na sériu biblických postav a dnes chcem hovoriť o kráľovi Šalamúnovi. Kráľ Šalamún bol kráľom, ktorý mal najväčšie bohatstvo. Mal najväčšie bohatstvo, mal najväčšiu slávu a za jeho dní hovorí Biblia, že striebro nemalo hodnotu mal tak veľa zlata, mal tak veľa bohatstva všetkého, že to, čo má dnes hodnotu, vtedy nemalo žiadnu hodnotu. To znamená, že on žil v dobe, kedy sa mal vynikajúco, mal všetkého strašne veľa, vybudoval Boží dom, a Boží chrám a vybudoval svoj dom a počas jeho vlády zažíval Izrael obrovskú prosperitu. Zažíval obrovský rozmach, mal všetkého dostatok, Boh ho veľmi žehnal, a Šalamún k tomu ešte mal obrovskú múdrosť. Biblia hovorí, že to bol najmúdrejší človek na tejto zemi a nikto pred ním ani po ňom nemal takú múdrosť, ako mal on. V Biblii čítame rôzne príbehy o tom, ako vidíme, ako, ako tú múdrosť aplikoval a dokonca aj je tam napísané, že prišli a chodili sa na neho pozerať okolití vládári z okolitých zemí, aby videli tú jeho múdrosť. Je tam príbeh, na kráľovnej z Beršeby, ktorá sa prišla pozrieť na jeho múdrosť a ona povedala, že vieš čo, ja som o tebe počula veľa vecí, ale keď som tu prišla a keď som videla, aký si naozaj múdry, aký si bohatý, aký si vplyvný, tak ja som proste, že odpadla. Ona bola hotová, ona hovorí, že tí, ktorí u teba slúžia, tí tvoji služobníci, to sú šťastní ľudia. To je, to, je, to je, proste radosť byť pri tebe. A ona, bola, ona povedala, že to, čo počula, ďaleko predčilo to, čo videla, keď tam prišla. A väčšinou je opak pravdou, že niečo veľmi dobre počujeme, potom tam prídeme a zistíme, že OK, nie je to až také dobré. Ale u Šalamúna to bolo wow, to bolo úspech. On mal v živote úspech, on mal v živote dobré veci, mal strašné bohatstvo a Biblia hovorí, že mal tisíc žien, proste neuveriteľné veci a mal obrovskú vládu a mal veľký pokoj, a nemal žiadne vojny, proste všetko bolo super. A aj napriek tomu, že mal všetky tieto dobré veci, čo dnes ľudia hľadajú, úspech v živote, a aby sa mi darilo v kariére, hej, aby som mal dosť peňazí, aby som mal rodinu, aby som mal múdrosť, aby som mal vzdelanie, všetko toto, čo dnes hľada človek, Šalamún mal. Všetko získal a bol najúspešnejším človekom, dalo by sa povedať, v ľudských očiach a v tomto meritku tohto sveta proste bol. A aj napriek tomu vidíme, že to nestačilo. Boh mu povedal, aby si dal pozor na jednu vec a povedal mu, že Šalamún, a nemaj manželstva a neber si ženu, ženy z okolitých národov, ktoré sú okolo teba, lebo tie ženy, Boh to vedel, že stiahnu tvoje srdce k iným Bohom a pôjdeš za inými Bohmi a budeš im slúžiť a všetko, čo máš, stratiš. Všetko sa rozpadne a celé to veľké kráľovstvo a to bohatstvo, ktoré som ti daroval, o to celé prídeš. A čo sa nestalo? Šalamún urobil presne to, čo mu Boh hovoril, aby nerobil. Aj napriek tomu, že mal múdrosť, aj napriek tomu, že vedel, čo je správne, on si povedal, nemám problém, urobím to, začal posúvať hranice vo svojom živote a myslel si, že to všetko ustojí. Myslel si, že keď je tak múdry, keď je tak schopný človek, keď je tak bohatý, keď je tak vplyvný, a keď, ja neviem, má, má také rôzne páky, že všetko zvládne, všetko má pod kontrolou, takže aj toto ustojí. Ale chcem ti povedať, že v živote je to tak, že keď začneš robiť kompromis v živote, keď si začneš hovoriť, vieš čo? To, čo mi Boh hovorí, je síce fajn, je to pekné, ale ja viem lepšie. Ja som schopný, ja to mám pod kontrolou, ja to v živote zvládnem. A mnohí zlyhali, ale ja, ja nie som taký. Hej? Ale Boh hovorí, že to tak nie je. Že naše vlastné srdce nás dokáže oklamať a my sami seba zvedieme úplne mimo, kde sme nikdy nechceli byť. A toto sa presne stalo aj Šalamunovi, o ktorom sa potom píše, že keď Šalamun zostarol, keď už bol starý, tak je napísané, že jeho ženy ho naklonili k tomu, aby začal slúžiť iným bohom. A on začal každej z tých žien, ktoré tam mal z Egypta a z tých okolitých národov okolo Izraela, začal im staviať rôzne chrámy a rôzne miesta uctievania ich bohov. A toto tu sa stalo, že tieto ženy, odklonili srdce Šalamúna a v jeho neskorom veku proste zišiel z cesty Božej. A miesto toho, aby to všetko bohatstvo a tú slávu a tú prosperitu, tú múdrosť, ktorú mal, mohol dať ďalej svojmu synovi, aby to mohlo pokračovať, miesto toho k nemu Boh poslal prorodstvo a povedal, že Šalamún, čo si to urobil? že ja som ti vravel, že toto nerob. Že ty si priniesol modlárstvo a zlé veci do Izraela a ty si spôsobil, aby národ odišiel za inými bohmi. A toto Boh nechcel. A Boh hovorí Šalamunovi, že vieš, čo sa stane? Že tvoje kráľovstvo už nebude ďalej takto fungovať, ako fungovalo, ale prídeš o ňoho a to kráľovstvo sa rozdeli. Bolo tam 12 kmeňov Izraela a Boh povedal, že len pre Dávida, pre jeho otca, ktorý miloval Boha celým srdcom, ktorý za ním išiel v poslušnosti. Ja nehovorím, že dokonalosti, ale poslušnosti. Dávid nebol dokonalý, ale Dávid bol poslušný. Dávid, aj keď urobil chybu, vedel si to priznať, vedel sa pokoriť pred Bohom. A Boh miloval Dávida, mal, mal takéto srdce. Ale Šalamún bol veľmi múdry, ale nevedel si tak priznať veci a nevedel sa pokoriť pred Bohom a išiel svojou cestou. A kvôli tomu Boh povedal, že vieš čo, ja otrhnem 10 kmeňov z tvojho kráľovstva, a oni vytvoria nové kráľovstvo. A tebe nechám len dva kmene kvôli Dávidovi, kvôli môjmu služobníkovi a kvôli jeho vernosti, ktorú mal voči mne. A ja ti chcem povedať, že aj keby si mal najväčšiu múdrosť, aj keby si vynikal nad všetkých spolužiakov vo svojej triede, aj keby sa ti darilo viac ako všetkým ľuďom okolo teba a mal by si viac peňazí, postavil by si si väčší dom a mal viac aut, a aj keby sa ti, ja neviem, darilo aj v iných oblastiach života, že by si mal veľa detí, v rodine by, všetko klapalo a všetky veci boli fajn, toto ešte negarantuje to, že budeš mať reálne úspech v živote a že to všetko, čo si vybudoval a získal, že nestratíš. Pretože to reálne, čo je väčšné a to, čo ti ostane, je to, čo buduješ s Bohom. Keď ideš mimo, tak proste stane sa to, že z jednej alebo z druhej strany ti tie veci proste zmiznú. Sa ti to rozpadne, ako domček z karát. Keď nestaviaš na Bohu, keď nestaviaš na Jeho slove, na Jeho pravdách, na Jeho princípoch, jedného dňa zistíš, že ten domček drží len veľmi chabo a stačí, aby jedna tá karta spadla a celý domček sa ti rozpadne. Preto ťa chcem veľmi pozbudiť, aby si nepozeral na to, čo máš a čo ty z vlastnej sily dokážeš urobiť ako šalamún, nepozeraj a nespoľahni sa, prosím, na svoje tituly. Nespoľahni sa na svoje skúsenosti ani na to, že aké ty máš vplyvné kontakty alebo čokoľvek iné. Ale spoľahni sa na Boha. Boh je schopný ťa požehnať, Boh je schopný sa o teba postarať a Boh je schopný ti dať v živote dobré veci. Ale ani vlastná múdrosť, ani vlastná schopnosť, ani nič z toho ti to negarantuje. A preto aj Šalamún, keď bol najmúdrejší, nakoniec o všetko prišiel a jeho syn potom stratí kráľovstvo a príde o všetku slávu, príde o tú, to bohatstvo, ktoré nadobudol jeho otec, pretože Šalamún nešiel za Bohom a nehľadal ho celým srdcom, ale spolahol sa viac na svoju vlastnú rozumnosť a spolahol sa na to, kým on je a že on je schopný tie veci udržať pod kontrolou a neudržal a išiel mimo. Tak neurob túto chybu aj ty v živote, chod na plno za Ježišom, maj sa krásne. c i